Čo je? Nič. Sa ukludni. Čo je toto? Papierik. To vidím. Ale prečo je na ňom tvoje telefónne číslo? O čo ide? Že komu si dával svoje telefónne číslo? Niekomu, kto si ho evidentne nezobral. Haló, Roman, odpovedz mi. Ja neviem komu. A vlastne viem, parkoval som pred nejakým domom a nechcel som blokovať bránu, áno. Tak preto som tam pre istotu nechal telefónne číslo. Jelinková má bránu? Segra. Ja stále neverím, že otec mal niečo s Jelinkovou. Mal. Na strednej, na lyžiarskom. Pekne si to spolu užili. Zatiaľ čo ja som doma... Ležala so zlomenou nohou.